Vládzete menej, nosíte so sebou 3-4 kg navyše a robí vám starosti fyzická kondícia. Pritom riľovanie na záhrade nie je celkom váš šport a cvičenie vo fitness chce zase disciplínu. Máme pre vás riešenie, dokonca aj s pridanou hodnotou. Kondičku si môžete prinavrátiť na Čiernom Balogu v okrese Brezno. Tamojšia železnička prišla s ojedinelým nápadom. Ponúkajú možnosť vyskúšať si prácu kuriča priamo v lokomotíve. Vy budete prikladať a rodina sa bude voziť zadarmo. Ono to vlastne vzniklo pri nakrúcaní toho filmu Pokoj duši. Tak sme to zaviedli do praxe. Niekoľko záujemcov sa vraj už prihlásilo. Dnes však vozila ľudí osvedčená dvojica kurič Paťo a rušňovodič Maťo. Začínam robiť ráno o 5 a končím večer o 9. Každý si myslí, že to je len tak sať na mašinu a ísť. To už je, dá sa povedať, ako manželka moja. To už je dané srdcom. Aby to Paťo s Maťom neprehnali s rýchlosťou, dohliada na nich hlavný brzdič. Má síce iba 12 rokov, no prácu na lokomotíve by nemenil za nič. Ma to baví, tak som poprosil, že či by som nemohol robiť. Statných chlapov sme stretli na Čiernom Balogu aj dnes. Vravia, že o tejto možnosti nevedeli, no pohodlné vozenie by bez problémov za tvrdú prácu vymenili. Samozrejme, nie je problém. Keby som mal deti také menšie, tak zvolia. Náš malý prieskum ukázal, že manželky by svoje polovičky postavili k rušňovodičovi s veľkou radosťou. Ja by som sa tešila, aj trochu ľutovala ho. Nebolo by vám ľúto pána manžela? Nie, nech si zakúri. Tak páni, zostávajú vám posledné 2 letné týždne. Z Čierneho Balogu Jakub Bubeník, televízia Markíza.